Chcem urobiť oficiálne vyhlásenie. Toto oficiálne vyhlásenie pozostáva z toho, že svet musí vedieť, že na Zemi v kontexte rímskeho a námorného práva existoval nejaký organizovaný, korporatívny svetový systém. Tento systém je deštruktívny a nešiel cestou tvorenia, cestou noriem práva a tak ďalej. Bol riadený istými zločineckými klánmi, ktoré slúžili aj iluminátom. Sú to Rothschildovci, Morganovci, Rockefellerovci, Baruchovci, Oppenheimerovci, Warburgovci. Čiže sú to tie známe rodiny bankárov, ktorí riadili celý tento systém. Nikdy ho však nevlastnili, len ho riadili. A neriadili ho podľa písma zákona ani podľa konu. Čiže ho riadili zločineckým spôsobom. A práve preto robím toto vyhlásenie. Moje vyhlásenie je určené všetkým subjektom práva. Všetkým tu poskytnem oficiálne, jasné vysvetlenie toho, čo to je zadlženosť. Pre nikoho nie je tajomstvo, že táto finančná štruktúra, táto zločinecká finančná štruktúra svetového finančného systému, ktorá bola vytvorená na základe jamajských dohôd, sa vydala kriminálnym smerom, keď neplnila samotné jamajské dohody, čo je vina Medzinárodného menového fondu. Pretože fond bol zodpovedný za všetky tieto činy, za čistotu kapitalizácie a za prázdne peniaze M1, N2, M3, M4 a tak ďalej. Pretože peniaze môžu byť vždy len M0 a M1, iné peniaze nemôžu existovať. Vymýšľali si rôzne prázdne jednotky, ktoré potom začali vymieňať, zamieňať, predávať a z peňazí vyrábať peniaze. A peniaze tým stratili svoj zmysel meny. Peniaze stratili zmysel pokladničnej poukážky, ktorý v nich pôvodne bol. Peniaze ani mená nie sú hodnotou. Sú nástrojom na vytvorenie hodnôt, nástrojom na meranie hodnôt a ekvivalentom výmeny hodnôt, ale nie samotná hodnota. Z peňazí nemôžete vytvárať peniaze. Vykonávajú niektoré funkcie kapitalizácie pri tvorení nejakej materiálnej, duchovnej alebo inej hodnoty, ktorá sa používa ako nástroj. Všetci vedia, že tento systém je dlhový. Čiže vysvetlím to ešte raz. Existujú dve zmenkové práva, na základe čoho sa vydávajú peniaze, čiže pokladničné poukážky. A vždy existujú dva druhy zmeniek. Jeden druh je naplnená zmenka, ktorá sa nazýva bankovka, a druhý druh je dlhopis, ktorý sa po anglicky volá note. Čiže dlhová zmenka je dlhopis. Tento druh zmenky nie je naplnený, je naplnený len prísľubom. Preto všetky fiat meny, ktoré boli emitované po jamajských dohodách, sú dlhopisy. A nafúkovaním týchto mydlových bublín, vytvárajúc všetky tieto dlhové záväzky, ako je napríklad fiatná mena dolár, fiatné obligácie, dlhopisy, ktoré podmienečne nazvali peniazmi, US Treasury, hoci obligácie nemôžu byť peniazmi, ale oni vykonali takúto zločineckú zámenu. Všetky sú dlhové a celkom táto ich dlhová štruktúra v globálnom finančnom systéme pod kontrolou medzinárodnej, ako oni hovoria, globálnej, priemyselnej, finančnej korporácie ZEM, ktoré kedysi šéfoval zničený sílami svetla kyborg David B.G. Rothschild. A všetci jeho spolupáchatelia a zločinci. Tak táto korporácia, a to znamená úplne všetky dlhové systémy, ako Medzinárodný menový fond, Svetová banka, kreditné organizácie a tak ďalej. Celý systém dlhu je M1, vlastníkovi globálneho finančného systému a všetkých globálnych aktív, 27 kvadriliónov dolárov. 27 kvadriliónov dolárov jednoducho je nereálne, aby čo len vymysleli nejaký spôsob, nejaký mechanizmus na ich splatenie. Všetky tieto subjekty práva, ktoré sa nazývajú štátmi, nedlhujú v súčasnosti žiadnemu MMF, žiadnym rímskym klubom, parížským klubom, ani všetkým ostatným ala veriteľom, ktorí požičiavali cudzie peniaze za úroky
zúžili tieto peniaze a zriadili z účtov štátnej banky Sovietskeho zväzu, dali ich pod zábezpeku Medzinárodného menového fondu a urobili z nich lombard, záložňu a pomocou tohto lombardu tvrdo zaviedli toto zločinecké židovské správanie. Týmto mechanizmom odoberali štátom reálne hodnotné aktíva. Mám na mysli nehnuteľnosti, energie, plyn, zmocňovali sa, korupčne si dosadzovali svojich vlastných vodcov a tým zbavovali národy a štáty suverenity. A na základe námorného práva zavádzali v týchto krajinách podradné, deštruktívne, korporatívne právo. Dnes oznamujem všetkým lídrom tzv. Štátov, korporácií, všetkým lídrom subjektov verejného práva, akýchkoľvek subjektov práva, že všetky vaše dlhy, a nezáleží na tom, komu ich dlhujete, všetky tieto dlhy plynú do M1. FED, aj všetky ostatné štruktúry, Svetová banka, BIS, MMF, všetky tie kluby, rímsky, parížský a tak ďalej, všetky tie trusty, a všetko ostatné, všetci dlžia. Celý systém je dlžný M1. Dlhuje suverénnej medzinárodnej pokladnici M1 a samotnému M1 Vice Spiritual Boy. Preto sa nebojte toho, že musíte splácať dlh Medzinárodnému menovému fondu. Sú to len páky vplyvu na vás, na manipuláciu. Oficiálne všetkým oznamujem, že všetky dlhy, absolútne všetky dlhy plynú priamemu, skutočnému veriteľovi. A to je suverénna medzinárodná pokladnica M1. M1 Alexander, prezident a hlavný výkonný riaditeľ White Spiritual Boy. Čiže suverénnej medzinárodnej pokladnici M1. Preto z dnešného vyhlásenia, ktoré u nás vyjde aj v médiách, sa už dá rozumieť, že manipulácia zostávajúcimi zločineckými mechanizmami a zločincami, ktorí si zasadli na stoličky za účelom nadvlády nad ľuďmi a ktorí premenili moc na nadvládu, poníženie a neznesiteľný útlak a zo štátov na základe podradného a nezákonného korporatívneho práva vo vzťahu k právu slobodnej voľby občanov suverénnych krajín. Takže z dnešného vyhlásenia sa dá rozumieť, že k dnešnému dňu tieto dlhy neexistujú. M1 vypracuje špeciálny program na prešetrenie a ozdravenie všetkých subjektov verejného práva, ktoré musia teraz cestou národovlastia, cestou slobody, cestou slobodnej voľby prejsť z korporácií a spomenúť si na to, že sú suverénnymi občanmi suverénnych krajín. Že všetky krajiny sa nachádzajú a musia sa nachádzať len v kone tvorenia, lásky a priateľstva. Netrapte sa a nemyslíte si, že dlhujete nejakým deštruktívnym, bývalým, neprístupným a zakázaným správcom. Osobe týchto medzinárodných organizácií zodpovedne vyhlasujem, že tieto dlhy neexistujú. Všetky dlhy sú v M1. A vodcovia a klany týchto deštruktívnych organizácií, ktoré zotročovali územia a národy, krajiny a ľudské deti, budú mať vlastný stupeň zodpovednosti pred M1, pred Božou prozreteľnosťou a pred veľkým vládcom. Myslím si, že títo ľudia, ktorí nemajú, nie ľudia, ale človeku podobné bytosti, ktoré nemajú duše, nie sú živými bytostiami, ale sú len predmetmi. Sú tam aj zodpovedajúce bytosti, ktoré veľmi jasne chápu, o čom hovorím. A verte mi, ten čas prichádza. Prišiel čas sa zodpovedať a zaplatiť svoje dlhy.